No, kúpil som tieto dve mobily z aukcie a dneska sa ich budeme pokúšať opraviť. Tento tu je iCloud Lock a tento prišiel bez displeja, takže poďme na to. Ako prvé by sme asi začali tým, že dáme si dole kryt. A takto to vyzerá zo zadu. Takže zoberieme si Pentalob šrubovák z mojho iFixit toolkitu. Takže budeme potrebovať, kde je? Budeme myslím potrebovať tento Pentalob 2 šrubovák, takže si ho nasadíme do hlavice. Začneme odšrubovávať tieto dve šrubky. Takže odšrubujeme ich. Okay. Máme jednu šrubku. Toto je druhá šrubka. OK. No, takže teraz si zoberieme takýto tu nástroj, tak si to prilepíme na mobil a začneme odlepovať displej od mobilu. Takže zoberieme si aj jeden takýto tu plastový, tak asi už majú vo vnútri, takže dáme si toto preč. No, takže teraz budeme potrebovať točiť takto okolo. Dúfam, že nám nebude treba žiadne teplo. Okay. No, tak. To je malo byť hotové. To prásklo, na čo? Takže to nebol to displej. To nevyzerá moc dobre znútra. OK, tak. Čo tu máme teraz odšrubovať? Čakajte. Musíme si aj na displej toto. OK. Takže teraz budeme musieť zobrať driving šrubovák. Vyzerá to byť na tento Y000, takže dáme si to do tejto hlavice. A ideme začať odšrubovávať. OK. Je tu dôležité, aby sme zachovali správne poradie šrubiek, aby sme to potom nestratili. Je vidno, že toto, čo je tu teraz za displej, je neoriginálny. Pretože tu vidíte, že to ani nebolo dostatočne prilepené. A displej aj celkovo má väčší čin než OK.
Je posledná šrúbka. Sem pod káblom. OK, to by mala byť tá posledná šrúbka. Takže teraz si zoberieme takéto tu pačidlo. No, tak máme toto vonku. No, ako prvý krok by sme teraz mali odpojiť batérku. Takže OK. Tak to mi dajak nechce sa odpájať. Tak budem ten telefón si asi takto otočiť, aby sa mi ľahšie držal. OK, prvý konektor máme preč. Nie. Počkaj. Dobre. Teraz musíme tieto dve. Takže to je bol jeden. Tento druhý bude kus už ťažší. Takže tento si teraz takto zoberiem špeciálne. To by bol ten posledný konektor. Takže teraz musíme zistiť, čo vedie ku displeju. Takže bude to pravdepodobne... Počkaj, pozrieme sa na dosku. Takže bude to tento. Takže to je bol jeden. A ešte ten ešte. Druhý a ešte tento. To bude ktorý? Vyzerá to byť na tento. Áno, takže máme teraz pekne displej vonku z toho telefónu. Takže tento telefón môžeme odložiť bokom. No. A teraz môžeme prejsť na tento iPhone. Takže asi by som začal tým, že by som dal naspäť Face ID moduly. Takto to vyzerá. Týmto tu vám skenuje tvár, aby som vám odomkol mobil. No, ale tak vypadne. No, moduly sú vonku. Dúfam, že nie sú poškodené. Takže môžeme ich tam dať naspäť, ale prvé toto by som... Dobre, dáme ich tam. Takže, jak by to malo ísť?
dve. No, takže teraz musím sa toho snažiť čo najmenej dotýkať, aby som sem čo neporušil. No tak musím si zobrať nejaké klieštíky, také. Čo ti drbe? To je aké auto tu fajné som teraz prešlo. Či motorka, neviem. Akože aj tento konektor by sa sem akože mohol zapojiť. Tak. Takže, teraz to musím tak ich tu tak pekne vsunúť. Takže dotknem sa kamery. Počkaj, jak to je sem na tomto druhom mobile? Okay. No počkaj, skúsime display. No, dúfajme, že aj to tam bude sedieť, no. Uvidíme. No, takže poďme sa pozrieť, čo nám sem ešte chýba proti tomuto tu telefónu. Ako vidíte, sem je kus taký, už asi aj kus hrdzavený. Sem to je tu okolo dosky je taký už celkom oné, jak vidíte, sem je to také celkom pekné. A sem je to také celkom, aj baterka je neoriginálna oproti tejto. Takže vyzerá to tak, že čo nám chýba? No. Zase toto auto tu išlo. Kokos. No, vyzerá to že všetko tu máme. Čo je okrem tohto tu. Toto nám s tým neprišlo kritka od dosky. Tu použijem z tohto mobilu aj tieto šrubky, aj šrubky zo spodku mobila. Pretože tie s mobilom neprišli. Takže poďme tu dať tú novú obrazovku. OK. Počkej, čo? Ako sem vidíte, sem toto na obrazovku nie je a sem je. Aha. Počkať. Tu, keď vidíte, sem konektor moc na obrazovku nevidí. Možno bude iba zanesený, čo aj tak vyzerá, že je. A keď sa pozriete na tento mobil, tak sem ten konektor na obrazovku vidíte. Tak to bude kus zlé. Sem dačo na tom je. Fúha. Tak táto oprava asi nebude môcť byť dokončená, pretože nám sem chýba konektor od displeju, alebo aspoň tam je dajak za... Tak to asi bude na celé vyťahnutie dosky, no. Tak to asi na dneska bude všetko. Uvidíme sa na budúce. Zase možno s týmto mobilom. Zatiaľ toto oprava je neúspešná. Takže no, to budeme musieť aj vyriešiť. Skúsim vybrať tú dosku. Lebo no, z tohto tú dosku nemôžem vybrať. Lebo táto je iCloud locked, takže tá je nepoužiteľná vôbec. Takže no,
tak to bude ešte zlé. No dobre, tak asi idem vyťahnuť tie Face ID moduly, aby neboli zanesené prachom, potom by Face ID nefungovalo. Takže, ktoré to boli? Tento i tento. OK. No, tak dáme to naspäť do toho, v čo mi to prišlo. Myslel som si, že to bude dneska oprava, čo sa nám podarí. Ale tak vyzerá to tak, že asi ani moc nie, no. Tak nič, no. Uvidíme sa asi na budúce. Ja sa s vami lúčim. Čaute.